Volám sa Simona Šarošová a chodím na gamerskú školu do Košic a som proti šikane. Vysvetli nám, čo si myslíš, že je šikana. Tak šikana je podľa mňa to, že proste napríklad, že je takto vonku a proste stále ponižuje, alebo proste len z ničoho nič začne byť, alebo proste to ponižovanie a proste a môže byť aj šikana na internete, že proste stále tam na dačo hádžu alebo dačo a proste podľa mňa to. Stretol si sa so šikanou? Na základnej. Stalo sa ti, že si bol šikanovaný, prípadne si ty šikanoval niekoho? Bola som ja šikanovaná, ale ja som nikoho tak nešikanovala. Proste narážky na mňa, alebo urážky proste na mňa, alebo proste z ničoho nič len udrali po hlave, alebo proste začali ma kúsať. Čo si myslíš, že je dôvodom šikany u detí? Tak podľa mňa ten, lebo som nebola proste im dosť dobrá. Že proste som im akéby nesadla. Že proste som nepatrila akéby medzi nich. Vieš, čo je to kyberšikana? Kyberšikana to je tá na internete, podľa mňa. Ako by si riešil situáciu, keby si sa stretol s kyberšikanou? Tak podľa mňa by som... Neviem, to, kebyže to dotyčného poznám, ktorý ma šikanuje, tak by som asi sa s ním porozprávala, alebo že dačo, že proste prečo to robí, alebo tak, a keby proste mi neodpovedal, alebo niečo také, tak neviem, asi by som to povedala doma rodičom, lebo je to také, že nenechám sa tým proste uražať ani nič. Čo má spraviť dieťa, ak sa stane obeťou šikany? Tak hlavne treba byť tak pokojný a nie hneď proste začať po nich nadávať, lebo to ešte proste viac bude, že proste viac budú šikanovať tých dotyčných a treba proste byť v tom pokoji a riešiť to s kľudnou hlavou. Ty, keď na teba boli tie útoky vyvíjane, ty akým spôsobom si reagovala? Tak ja som bola taká, že som to najprv neriešila, lebo že proste som to nebrala za podstatné, ale tak potom, jak sa to viac vyvíjalo, tak som to tak riešila, že proste som sa s ním najprv rozprávala a potom som proste aj podala rodičom, že proste sa toto deje a tak. A nejaké ďalšie kroky, ako to pokračovalo? Tak oni hlavne išli do školy za riaditeľkou a tam sa s ňou rozprávali a potom mňa aj toho dotyčného, ktorý ma šikanoval, zavolali a tam sme si to vyrozprávali. A pomohlo? Pomohlo. Teraz sme aj normálne takí kamaráti.